spre dai, Corinio. Komunizmus padol, ale z choroby komunizmu sa ešte mnohí nevyliečili. A to je presne táto kniha. Ako som v úvode, žiaľ Bohu, v nepripravenom pripomenul, že keby Mitin nič inšie neurobil, ale urobil živú knihu. To sú také tie šlapaje. Myslím, že nás, ale aj vás tam doma, čo je pre nás stále doma, bude povinnosťou tieto šlapaje im ukazovať. Táto kniha je to, čo sme nemohli prežiť, ale keď si ju pozrieme, tak potom sa tak nenápadne otočíme, aby tí, čo sú v blízkosti, nás nevideli, že máme zaslzené oči.